Sú Číňania šťastnejší? Sú šťastnejší Slováci alebo Číňania? To je otázka, ktorú sa ma ľudia pýtajú celkom často a popravde je to teda fakt zapeklitá otázka. Pravdou je, že Číňania sú pod obrovským sociálnym tlakom, oveľa väčším tlakom než sú Slováci. Na druhej strane, Číňania a čínska spoločnosť napreduje a bohatne za posledné roky výrazne rýchlejšie než Slováci. Ale stačí toto na to, aby sme mohli definovať nejak šťastie a či sú tí ľudia šťastnejší? Asi úplne nie, ale minimálne v tomto videu by sme si mohli povedať, čo to vlastne šťastie je v očiach Číňanov. Keď ste tu prvýkrát, moje meno je Pavel Dvořák, žijem v Číne už 12 rokov a každý týždeň točím videá o živote v Šanghaji a čínskej kultúre, tak dajte odber, nech ste pri tom. Asi by sme našli ľudí na obidvoch koncoch tejto debaty. Aj ľudí, ktorí tvrdia, že v Číne sa nedá byť šťastný, ale zároveň aj ľudí, ktorí tvrdia, že v Číne je človek šťastnejší než inde. Ťažko povedať, ale skúsme si teda definovať, čo to šťastie je v očiach Číňanov. Možno si hovoríte, že to je teda super ťažká otázka, to som teda zvedavý, jak to ten Dvořák definuje. No, čínska kultúra mi v tomto podala pomocnú ruku, pretože oni už to definovali. V čínskej kultúre sú 4 znaky, ktorými Číňania definujú šťastie. A to je Yi, Shi, Zhu, Xing. Každý z týchto 4 znakov má svoj vlastný význam, ale keď sa spoja takto dokopy, tak to v podstate symbolizuje alebo znamená šťastie, alebo minimálne nejaký potenciál. Prvým znakom je znak Yi a tento znak symbolizuje oblečenie. Na to, aby som mohol byť šťastný, tak musím mať na to, aby som mal oblečenie. Tento znak symbolizuje nie to, že by som mal mať peniaze na luxusné kabelky a luxusné oblečenie, ale že keď je mi zima, tak mám kabát, do ktorého sa môžem obliecť. To znamená, že nie som pod hranicou absolútnej chudoby, nie som tak chudobný, že nemám ani oblečenie. Pretože Číňania už tisíce rokov veria, že keď človek je tak chudobný, že nemá ani na oblečenie, tak veľmi ťažko bude šťastný. Chudoba stojí ako veľká prekážka k ceste za šťastím a keď niekto hovorí, že peniaze k šťastiu nepotrebujeme, tak je to celkom bullshit. Bohužiaľ, peniaze k šťastiu potrebujeme a nie len v tejto dobe, ale bolo to tak odjak živa. Samozrejme nie sú jedinou potrebou k šťastiu, ale v súčasnosti proste človek musí mať nejaké peniaze, pretože keď žije človek naozaj v chudobe, tak len veľmi ťažko môže dosiahnuť šťastia, pretože je tou chudobou tak pritlačený, že musí len pracovať od výplaty k výplate, nemá čas sa rozhliadnuť, nemá čas vôbec žiť. A to je potom ťažko sa dosahuje šťastie. Avšak ľudí, ktorí sú tak chudobní, že nemajú ani na oblečenie, takže naozaj sú na hranici alebo pod hranicou absolútnej chudoby, by ste už aj v Číne, aj na Slovensku hľadali relatívne ťažko. Podľa čínskych údajov v Číne už neexistujú a v roku 2020 Čína vraj úplne sa zbavila absolútnej chudoby. Povedal by som, že určite ešte existujú, avšak sú zvýškami minulej doby, kedy väčšina obyvateľstva žila v absolútnej chudobe. Naozaj ešte pred 30-50 rokmi väčšina obyvateľstva v Číne bola tak chudobná, že nemala ani na oblečenie. A žiadna iná krajina sa v podstate z tej chudoby nevymanila tak rýchlo ako Čína. A dneska, keby ste chceli hľadať ľudí, ktorí naozaj už nemajú ani na oblečenie a sú naozaj v tej obrovskej chudobe, museli by ste ísť do veľmi odľahlých a do veľmi nehostinných oblastí Číny. Naozaj ďaleko, aj tam by ste ich hľadali, ale tam samozrejme sú stále ľudia, ktorí žijú vo veľkej chudobe, najmä skrz tie podmienky, v ktorých žijú, kde proste je veľmi ťažké budovať nejaké bohatstvo a postupne sa aj títo ľudia buď sťahujú do miest, alebo dožívajú na týchto miestach a ľudí, ktorí naozaj sú extrémne chudobných, je našťastie v tomto svete stále menej a menej. Prináša to aj výzvy samozrejme na našu planetu, ale aj tak nikto si nezaslúži žiť v obrovskej chudobe, pretože chudoba, cez chudobu sa k šťastiu človek len veľmi ťažko dopracuje. A aj preto teda znak Yi, oblečenie, je ako prvou podmienkou k šťastiu v tradičnej čínskej kultúre. A druhým znakom je Shi a to znamená jedlo, stravovanie sa. Tuto už ale nehovoríme o chudobe, pretože v čínskej kultúre jedlo nie je o tom, že naplním svoj žalúdok, aby som mal energiu fungovať cez deň. Nie, čínska kultúra je extrémne zameraná na jedlo. Jedlo je v čínskej kultúre veľmi dôležité. Čínska kultúra je gurmánska kultúra. A jedlo symbolizuje to, že
ľudia majú priateľov, že majú harmonické rodiny, že majú spoločnosť, že majú priestor, čas a možnosti na to sa s tou rodinou, s tými priateľmi stretnúť, socializovať sa, rozprávať sa a zabávať sa pri dobrom jedle a vychutnať si dobré jedlo. Takže kým to jej oblečenie symbolizovalo, alebo ja si to vysvetľujem skôr ako to, že chudobný človek len veľmi ťažko môže byť naozaj šťastný, tak k šťastiu potrebujeme mať aj harmonické rodiny, priateľstvo, kamarátov a skrátka ľudí, s ktorými môžeme ísť na dobré jedlo. No a keďže dobré jedlo v Číne je naozaj veľmi dobré a všade je dobré jedlo, tak v tomto prípade si myslím, že Číňania majú trošku navrch nad Slovenskom, pretože Slovensko zase, no nie sme úplne gurmánsky národ, povedzme si to na rovinu. Zatiaľ to Čína naozaj je. Z Číňania hovoria, chcel som ochutnať všetky kuchyne Číny, všetky jedlá Číny a precestoval som 10 rokov, avšak za tých 10 rokov som nevyšiel ani zo Sichuanu. Pretože samotný Sichuan má toľko jedál a toľko chutí, že naozaj za 10 rokov ich aj tak všetky neochutnáte. A nehovoriac o všetkých provinciách Číny a všetkých národnostných menšinách Číny a jedlo je v čínskej kultúre extrémne dôležité a jedlo je v čínskej kultúre miesto, kde sa ľudia stretávajú a kde sa budujú priateľstva a harmonické rodiny. Na druhej strane, v harmonických rodinách si myslím, že zase majú Slováci trošku navrch, pretože Čína a čínske rodiny sú stále veľmi zviazaní tradíciami a nejakými prežitkami z minulej doby a veľkým hierarchickým systémom a zväzovaním v tých rodinách, niečo, čo na Slovensku už sa vytratilo. Na Slovensku svojim milujúcim chceme dať slobodu. Chceme dať našim milujúcim a tých, ktorých milujeme, slobodu na to, aby mohli žiť život, aký si želajú a aký chcú. Aspoň väčšina rodín si myslím, že takto funguje. V Číne väčšina rodín takto nefunguje, pretože rodičia častokrát majú deti z veľmi pragmatických dôvodov, aby v starobe mali ľudí, ktorí sa o nich môžu starať. A to, aby sa tieto deti o nich starali, považujú za splatenie dlhu. Čínsky rodičia naozaj považujú svoje deti za dlžníkov, ktorým niečo dlžia. Ktorým dlžia to, že sa o nich budú starať, to, že sa budú pre nich obetovať a zároveň čínske rodičia strašne radi manipulujú životmi svojich detí, strašne veľmi ich zväzujú a nútia robiť to, čo si želajú. A mladí ľudia sa búria. Dnes mladí ľudia už žijú v modernej dobe a už nechcú žiť v tak strašne zviazaní svojimi rodičmi a výsledok je množstvo rozhadaných a neharmonických a problematických rodín. K tomu sa samozrejme pripísalo aj to, že tu bola politika jedného dieťaťa, takže väčšina rodín má iba jedináčika a taktiež, že to minulé storočie, 20. storočie, boli rodinné väzby medzi ľuďmi doslova zakazované predchádzajúcou garnitúrou. A podpísalo sa to na tej spoločnosti a na tých ľudí. Takže čo sa týka harmonických rodín, myslím si, že v tomto asi vyhráva Slovensko. I keď samozrejme aj u nás majú rodiny svoje veľké problémy. Asi by sme všetci o tom vedeli rozprávať. Takže to bol znak pre jedlo. Možno si hovoríte, že ten Dvořák nejak si teda široko vysvetľuje tieto znaky, ale čínska kultúra väčšinou tieto pojmy naozaj vysvetľuje veľmi široko a to je krásne na tých čínskych znakoch, že oni môžu naozaj mať veľmi širokú symboliku. No a jedlo symbolizuje aj dobré jedlo, ale ako som hovoril, symbolizuje aj harmonické rodiny a priateľstva. Ďalší znak je Ju a to znamená bývanie. A to už sa teda dostávame do veľmi problematických vôd, pretože bývanie a byty, to je častokrát najväčšia prekážka k šťastiu väčšiny Číňanov a väčšiny čínskej spoločnosti. Pretože tie byty v Číne, špeciálne v čínskych mestách, sú naozaj extrémne nedostupné a veľmi, veľmi drahé. Väčšina rodín funguje tak, že rodičia celý život šetria na zálohu na ten byt pre svoje deti alebo na to, aby im finančne vedeli čo najviac pomôcť, prípadne pokiaľ našetria až toľko, aby im ten byt do nového manželstva kúpili, ale vo väčšine prípadov, aby im minimálne dali peniaze na vyplatenie tej zálohy, ktorá sa musí vyplatiť v hotovosti, a na zvyšok si tie rodiny berú hypotéky. A množstvo rodín sa zadlžuje samozrejme na desiatky a desiatky rokov a kupujú si veľmi drahé školy, a kupujú si častokrát veľmi drahé byty, špeciálne pokiaľ chcú dostať svoje deti do dobrých škôl. Pretože byty v okolích škôl je samostatná kategória bytov tu v Číne, pretože čínske školy väčšinou majú také pravidlá, že môžu prijímať len ľudí v rámci nejakých obvodov alebo okresov, kde ľudia vlastnia byt a majú tam ako keby nehnuteľnosť. No a to znamená, že byty v okolí dobrých škôl sú extrémne predražené a sú strašne drahé a v podstate naozaj aj malé byty 40 m2 sa tam nedostanú pod 1 000 000 eur. Čo mnohí, aj normálni ľudia, nie bohatí ľudia, si musia kupovať byty za 1,5 milióna, 2 milióny eur. Naozaj
obrovské sumy a splácajú tisíce eur na hypotékach a poznám aj v našom okolí rodiny, ktoré naozaj celý svoj príjem dávajú len na hypotéku a častokrát ku koncu mesiaca už majú ledva peniaze na jedlo. Čína sa to snaží nejak riešiť, tento obrovský spoločenský tlak alebo tlak na ľudí skrz nehnuteľnosti, a to rôznymi obmedzeniami, zákonmi a nariadeniami, čo sa týka v podstate možnosti kúpy a predaja bytov. Napríklad sú tu prísne pravidlá na hypotéku a počet hypoték, ktoré si človek za život môže zobrať, je limitovaný. Zároveň na prvú hypotéku musí zaplatiť 30% v hotovosti na byt, ale keď už si berie druhú hypotéku, tak už musí zaplatiť 70% z ceny bytu v hotovosti. A to aj napriek tomu, že tú prvú hypotéku splatil, tak na tú druhú stále platí toto pravidlo, že keď si chce kúpiť byt, tak musí zaplatiť 70%. A to v mestách ako Šanghaj, Peking, aby niekto mal hotovosť vyplatiť 70% z miliónového bytu len tak v hotovosti, býva naozaj dosť veľký problém. No druhým takýmto napríklad obmedzením je, že čínska vláda obmedzuje počet bytov, ktoré môžu ľudia vlastniť, práve kvôli tomu, aby sa tie byty nehromadili v rukách bohatých ľudí a aby bohatí ľudia neobchodovali s týmito bytmi, neobohacovali seba a tým navyšovali ceny nehnuteľnosti. A tým pádom naozaj kupovanie a predávanie bytov je v Číne relatívne komplikovaný proces, pretože väčšinou človek môže mať len jeden byt. Ale je to celkom komplikované, lebo závisí aj od jakého typu bytu a niektoré byty sú oslobodené od tých pravidel, a niektoré byty sa nevzťahujú dane a sú tam rôzne výnimky, o tom toto video skrátka nie je. Ale len pre zaujímavosť, za rok 2021 tieto nariadenia o nehnuteľnostiach čínska vláda upravila 241 krát, takže naozaj ich upravujú celkom často, pretože sa snažia tento obrovský problém s nehnuteľnosťami riešiť. Okrem nehnuteľnosti však obrovské finančné tlaky na ľudí vytvára aj školstvo. A to, ako je nastavený súčasný systém školstva a systém doučovaní a systém súkromných a medzinárodných škôl, ktorý množstvo Číňanov berie ako povinnosť na to, aby ich dieťa sa mohlo zaradiť do nejakého kolektívu. A to školstvo je nastavené tak konkurenčne a zároveň tak cenovo náročné, že aj to spôsobuje obrovské tlaky na ľudí a na rodiny, a aj to je niečo, čo sa čínska vláda snaží riešiť, takže zrovna pred pár dňami napríklad sa chystá zo všetkých týchto súkromných zahraničných škôl spraviť povinne neziskovky a chce im zakázať vytvárať zisk. Celkom tvrdo menia trh vzdelávania v Číne, a pokiaľ by vás o tom zaujímalo viacej, tak už v pondelok budem posielať nový newsletter na cestychino.sk a tam väčšinou píšem aj zaujímavosti, čo sa dejú v Číne v aktuálnom mesiaci, a budú tam aj odkazy na články v našich médiách na túto danú tému. Pokiaľ by vás zaujímalo ešte viacej o tejto danej téme, tak tomuto videu natáčam aj bonusové video pre členov tohto kanálu, ktoré bude venované práve týmto novým zmenám v kontrole škôl, zahraničných škôl a čo to znamená pre spoločnosť, ale čo to znamená aj pre cudzincov vyučujúcich angličtinu v Číne. Pokiaľ vás to zaujíma, tak to bude v bonusovom videu. Na tomto kanáli ponúkam členstva v troch úrovniach, možno viete, a pre tú strednú a najvyššiu úroveň vytváram pravidelne bonusový obsah, najmä bonusové videá k hlavným videám. A po novom toto členstvo strednej úrovne ponúkam aj na mojom blogu cestychino.sk, ktorý som celý predizajnoval a prekopal, keďže budúcnosť zájazdu nie je moc rúžová, a zároveň to chcem znova zamerať na blog, a toto členstvo, ktoré je aj tu na YouTube kanáli, je aj na mojom blogu, kde je dokonca so 45% zľavou pri ročnom predplatnom, pretože tam si nikto nebere 35% ako tu na YouTube, kde si to nechajú. A obsah, ktorý budem zdieľať pre členov na YouTube kanáli a ktorý budem zdieľať pre členov na blogu, bude rovnaký, takže môžete sa pridať aj tam, aj tam. Pokiaľ vás o členstvách zaujímalo viacej, tak v popise videa je odkaz, kde sa o nich môžete dočítať, alebo kliknutím na tlačítko Join, pridať sa, sa vám vyskočí videjko, kde tieto členstva podrobnejšie vysvetľujem. A budem rád za každú podporu a taktiež ďakujem všetkým už 130 členom, ktorí na tomto kanále sú a podporujú moju tvorbu, a tentokrát bude konečne zase nové bonusové video na celkom zaujímavú tému. No dobre, ale poďme na ďalší znak. Posledným znakom v tomto štvorslabičnom spojení je xing, to znamená doprava, vycestovať, hýbať sa. Pretože Číňania veria, že na to, aby človek mohol byť šťastný, tak sa musí vedieť aj jednoducho a prakticky dopravovať z bodu A do bodu B, alebo kam potrebuje. Skrátka, aj prístup k doprave je
určitým základom k tomu, aby človek mohol žiť šťastný život. A preto napríklad aj Čína posledné roky naozaj investovala skoro všetko nadobudnuté bohatstvo do rozvoja infraštruktúry, do výstavby rýchlovlakov, do výstavby diaľníc, do výstavby medzimestskej infraštruktúry a tak ďalej. A musím povedať, že v tomto sa Slovensko naozaj v Čínu nemôže porovnávať, takže čo sa týka v tomto aspektu k šťastnému životu, tak Číňania majú tak trošku navrch, tak trošku dosť navrch, pretože aj medzinárodná doprava, teda aj medzimestská doprava, aj mestská doprava, ale aj infraštruktúra rôzneho doručovania, donášky jedla, posličkov, zdieľaná doprava, to všetko v Číne funguje absolútne, že málo ktorá krajina sa s nimi dokáže rovnať. A naozaj mať takto praktické spôsoby dopravy a vedieť sa bez problémov a relatívne lacno dopraviť tam, kam potrebujeme, je predpoklad k šťastiu. A keď mi neveríte, spomeňte si, kedy ste naposledy išli na D1 a čakali ste 2 hodiny v zápche. Avšak znak Xing neznamená len doprava, ale znamená to aj možnosť vycestovať alebo cestovať, ísť na dovolenky v takom modernom ponímaní. A v tomto zase majú Slováci trošku navrch, pretože čo sa týka do počtu dovoleniek do roka, tak tam Slováci jednoznačne nad Čínou vyhrávajú. I keď už Číňania začínajú stále viacej a viacej cestovať. Pred pandémiou bolo veľmi populárne cestovanie do zahraničia, samozrejme, ale to sa teraz moc nedá, teda vôbec sa to nedá, ale zase je obrovský boom cestovania v rámci Číny a vnútroštátneho cestovania, vnútroštátneho turistického ruchu. A Číňania naozaj cestujú stále viacej a viacej, stále viacej si to môžu dovoliť, už aj obyčajní ľudia, už aj relatívne chudobní alebo nebohatí ľudia si môžu dovoliť cestovať po Číne. A zároveň tento turizmus sa stal aj jedným z najdôležitejších nástrojov Číny na elimináciu chudoby, vraciame sa späť k tej téme, pretože Čína sa naozaj snaží posledné roky previesť ľudí z bohatých častí a z bohatých miest alebo z bohatších miest do tých chudobných častí a tam míňať peniaze a tam to bohatstvo zase časť z neho nechať. Takže čím chudobnejšie mesto, čím chudobnejšia dedina, čím chudobnejšie hory, tak tým väčší potenciál mali v posledných 5 rokoch stať sa populárnou turistickou atrakciou. A keď tam nič nie je, to nevadí, nejaké atrakcie sa tam vždycky postavili na zelenej lúke. V poslednej dobe sa napríklad strašne často stavali sklenené mosty, pretože tie sú v Číne dosť populárne a naozaj posledné roky rastli ako húby po daždi a častokrát na miestach, kde nič okrem obrovskej chudoby nebolo a postavili sa tam turistické centra, postavili sa tam nejaké tieto atrakcie a tam chodili davy Číňanov sa zabávať na víkendy, častokrát len to bol ako kvázi regionálny turizmus, mesta idú na vidiek a tam na vidieku im niečo postavili, aby mali čo robiť a vidiek z toho prosperoval a prosperuje a paradoxne pandémia tomu celkom výrazne pomohla, pretože aj tí najbohatší Číňania už nemôžu cestovať do zahraničia, pretože sa nedá, takže aj tí naozaj najbohatší Číňania už cestujú po Číne a tí tam nechávajú ešte viacej peňazí. Pochopiteľne takýto rýchly a obrovský rozvoj turizmu prináša aj mnohé negatívne aspekty, najmä nejakú stratu nejakej autentickosti a dají ľudí a hľúk a častokrát dosť fejkové pamiatky. Akože keď postavia sklenený most, ok, to je v pohode, ale keď vám tam postavia nejakú historickú pamiatku, ktorej história siaha 2 mesiace dozadu, to už není až tak košer a už som to párkrát zažil. Ale aj tak si myslím, že v konečnom dôsledku je to fajn, pretože za chudobné oblasti bohatnú a tým sa dokážu priblížiť k šťastnému životu a zároveň tí bohatší ľudia môžu uspokojiť aj Xing, čiže možnosť vycestovať, možnosť dopravy a opäť ďalší predpoklad k šťastnému životu. Takže už viete, ako klasická čínska kultúra definuje šťastie. Ale stačí to k šťastnému životu? Asi nie tak úplne, minimálne nie v modernej dobe. A aj Číňania to uznávajú, takže dneska už mladí Číňania k tomu pridali ďalšie dva znaky a jedno je práca a jedno je zábava. Pretože nájsť si náplň v práci a to, aby vás práca naplňala, je naozaj taktiež obrovským predpokladom k šťastnému životu, špeciálne v dnešnej dobe, kedy v tej práci strávime viac ako polovicu života. Takže naozaj treba nájsť spôsob, ako nájsť v práci naplnenie. A to neznamená, že hneď od začiatku budem robiť to, čo milujem, čo je také časté heslo, ktoré sa u nás hlási, že proste máte robiť iba to, čo milujete a naplňate. To si nemyslím, pretože niekedy môžete robiť aj niečo, čo vás úplne nenapĺňa, ale stať sa v tom tak dobrý, že
vás ten pokrok, ktorý budete robiť, začne naplňovať. Ale v tomto si myslím zase, že majú Slováci trošku navrch pred Číňanmi, pretože v Číne málo ktorí ľudia majú to šťastie, že sa v práci stále môžu nájsť a naplniť, a zároveň to pracovné zaťaženie v Číne je obrovské, oveľa väčšie než na Slovensku, oveľa viac ľudia pracujú, oveľa menej majú dovoleniek a oveľa menej majú času a priestoru na tú zábavu a oddych, čo je taktiež dneska už predpoklad k šťastnému životu. Takže sú šťastnejší Slováci či Číňania? Ako som avizoval na začiatku, asi sa nám týmto videom nepodarí nájsť odpoveď. Ale myslím si, že na tému šťastia by som mohol natočiť viacej videí, pretože to je dôležitá téma. Všetci hľadáme šťastie a všetci potrebujeme niekedy pomôcť, ako sa k tomu šťastiu dopracovať. Wow, tuším, bude búrka. To znamená, že možno videí o šťastí bude do budúcnosti naozaj podstatne viacej. A napíšte mi vy do komentárov, čo si myslíte vy o šťastí, čo považujete za šťastie a čo považujete za predpoklad k šťastnému životu. Som na to zvedavý. A nezabudnite, že pokiaľ by vás zaujímalo, ako Čína dneska mení vzdelávací systém a trh v Číne a čo znamenajú nové regulácie a kontroly zahraničných škôl pre spoločnosť aj pre cudzincov žijúcich v Číne, tak v bonusovom videu alebo na blogu v bonusovom článku s videom sa to dozviete. Odkaz nájdete pod videom. Keď už ste členmi, tak aj v komentároch máte rovno odkaz na toto bonusové video. Ďakujem, že sledujete. Keď ste tu prvýkrát, dajte odber, nech vidíte aj ďalšie videá, vychádzajú každý týždeň a vidíme sa budúci týždeň. Čaute.